tak o dvojitej kvalite potravín sa diskutuje už dostatočne dlho. Ja čo tak registrujem, tak od roku 2011, kedy Spotrebiteľské združenie publikovalo výsledky testov, kde poukazovalo na rozdielnu kvalitu medzi potravinami uvádzanými na trh v Slovenskej republike a v Rakúsku. A následne potom táto téma sa otvára vždy, ako ja tomu hovorím, ako to vyžaduje situácia, najmä teda politická. Je to samozrejme veľmi, veľmi ľúbivá téma, pretože keď raz sa povie do médií, že na Slovensku sú uvádzané na trh potraviny menej kvalitné a že slovenskí občania tým pádom občanom druhej kategórie a my vás ideme zachrániť, samozrejme každému sa to musí páčiť. Avšak tým pádom potravinársky priemysel sa dostáva pod tlak, dostáva sa do tej pozície obviňovaného a tie všetky slová, ktoré my teraz budeme hovoriť ako zástupcovia priemyslu, sú vnímané verejnosťou výlučne ako výhovorky. Nemyslím si, že väčšina obyvateľov Slovenska bude vnímať tie naše vysvetlenia pozitívne a povedia, že áno, tak toto je a majú pravdu. V každom prípade paušalizovanie týchto výsledkov nie je šťastným riešením, pretože skutočne potravinársky priemysel a výrobcovia sa snažia a sú zodpovední, aby na trh uvádzali potraviny, ktoré sú bezpečné a ktoré sú označené tak, že neklamú spotrebiteľa. Ja by som to povedala možno na takom veľmi jednoduchom príklade, že samozrejme, ak máme lokálneho výrobcu a vyrába potraviny v malom množstve, tak tú receptúru výrobku prispôsobí požiadavkám toho lokálneho trhu. A ak sa výrobcovi darí a vyrába stále viac a viac väčšie množstva potravín, tak chce ten svoj tovar predať a realizovať. A Slovensko je skutočne malým trhom, takže ak chce vyvážať tieto výrobky do zahraničia, tak je len logické, že musí zohľadniť požiadavky chutí alebo spotrebiteľov v iných regiónoch. Zoberme si len destiláty, respektíve alkoholické nápoje, kde v Maďarsku spotrebitelia odmietajú destiláty, ktoré sú koncentrovanejšie ako 38%. To znamená, slivovica 38% sa predáva napríklad v Maďarsku. U nás na Slovensku s týmto produktom by ste určite neúspeli, pretože slovenský spotrebiteľ považuje za kvalitnú slivovicu 52% alebo 50% max. Nie menej. To, čo je nižšie, už považuje za nekvalitný destilát. No a samozrejme tým pádom, ak máme spoločnosti, ktoré už sú nadnárodné, ktoré teda chcú a realizujú svoje produkty na rôznych trhoch, tak je len logické, že ak chcú byť úspešní na tých rôznych trhoch, tak chuťové požiadavky by mali prispôsobiť spotrebiteľom. Celý ten zámer ministerstva je, aby sa podporila slovenská produkcia, aby slovenskí spotrebitelia boli motivovaní uprednostňovať pri nákupe slovenské potraviny. Ja som veľký fanúšik slovenských potravín a ja si myslím, že slovenskí výrobcovia vyrábajú naozaj kvalitné potraviny a častokrát v ťažších podmienkach ako v iných členských štátoch, pretože naše legislatívne normy sú oveľa prísnejšie ako v iných členských štátoch. Nechcem menovať konkrétne, kde napríklad vôbec neexistuje národná legislatíva. Ale nemyslím si, že sa dočkáme toho, že by boli úplne uniformné receptúry v rámci naprieč celej Európskej únie. Už len z toho dôvodu, že my nemôžeme unifikovať chute všetkých spotrebiteľov v rámci celej Európskej únie. Avšak myslím si, že ak ministerstvo chce podporovať slovenských výrobcov a kúpu slovenských výrobkov a slovenský trh, tak jeho úloha spočíva úplne niekde inde.
Pretože ak sa pozrieme na dotačný systém v rámci Európskej únie, tak slovenský potravinársky priemysel je na chvoste v rámci európskych dotácií. A žiaľ, ako to aj prezentovala pani ministerka Matičná, aj tie eurofondy, ktoré sa dostanú na Slovensko, aj keď hneď sú v nižšej miere ako v iných členských štátoch, sa nedostanú cieľovej skupine. Predchádzajúci minister zazmluvnil 94% finančných prostriedkov z programu rozvoja vidieka, ktoré boli určené do roku 2020. Z 2,1 miliardy eur zazmluvnil 1,9 miliardy eur. To znamená, do roku 2020 už nemáme žiadne finančné prostriedky. Ďalší argument je, že štátna pomoc. Aj v štátnej pomoci Slovenská republika je na chvoste všetkých členských štátov Európskej únie. Čiže potravinársky priemysel, ktorý pôsobí tu na Slovensku, úplne logicky nemôže byť konkurencieschopný priemyslu iných členských štátov, tých, v ktorých vlády sa úplne vážne a seriózne zaoberajú potravinárskym priemyslom, kde ju majú ako prioritné odvetvie a kde sa snažia vlastne finančne tento priemysel podporiť. A samozrejme, to, čo bolo zazmluvnené, 1,9 miliardy eur z programu rozvoja vidieka, značná časť finančných prostriedkov mala byť určená aj pre potravinársky priemysel. Na základe aj položených otázok nikto nevie zatiaľ, komu tieto finančné prostriedky boli pridelené a ako sme mali možnosť vypočuť aj rôzne tlačové besedy a medializáciu tohto čerpania, tak bolo to robené dosť netransparentným spôsobom. Otázka je, či sa dokáže prísť na niektoré podpísané rozhodnutia, že boli v rozpore so zákonom a či sa dokážu niektoré finančné prostriedky vrátiť ešte späť do toho spoločného budžetu.